Predstav si, že máš anorektičku. Psychicky chorých ľudí hnutie LGBT motivuje neriešiť ich psychické problémy. Predstav si, že máš anorektičku. Anorektička sa furt cíti, že je tučná. Bez ohľadu na to, aká je chudá, stále sa cíti, že je príliš tučná. No a v tom bode dojde psychiater a povie: počúvaj ma sem, dievča, ty si príliš chudá, či chceš alebo nie, napriek tvojej vôli ťa zavrieme sem do ústavu a budeme do teba tlačiť jedlo v prvom rade a budeš chodiť na terapie, až kým si neuvedomíš, že v skutočnosti, že v realite nie si tučná, ale si veľmi chudá. Takto liečíme anorexiu. A teraz máme druhý prípad, kde niekto dojde a povie, že on sa cíti tak, že aby bol šťastný, si potrebuje odrezať kokot. Ak si niekto chce odrezať kokot, ja verím, že sa neuveriteľne trápi. Absolútne neznevažujem to jeho psychické utrpenie. Lenže napriek tomu, že nie som psychiatr ani vedec, som presvedčený, že rezať zdravé orgány nemôže byť riešenie pri žiadnej psychickej poruche. Lenže LGBT tlačí na to, že práve toto je riešenie a že týmto ľuďom, ktorí sa trápia, treba pomôcť tak, že im ešte zničíme ich tela. Že nie len, že už majú zničené mysle a trápia sa, im treba ešte aj zničiť tela. Toto je riešenie LGBT.